O pár rokov budeš mať za susedov moslimskú rodinu. O pár rokov tvoja dcera bude chodiť s moslimom. Si dievča akorát sa vrátila z Dubaja a povedala si, chcela by som chodiť s jedným z tých šejkov. A potom sa spýtala, a kto je to vlastne ten moslim? O čom je tá islamská viera? Sú naozaj takí zlí, ako to v médiách portretujú? Sú všetci teroristi? Sleduj video a dozvieš sa viac. Toto video bude stručné a povieme si základy o islamskom náboženstve. Prečo o tom hovoríme? Je z toho dôvodu, lebo na prvom mieste je kresťanstvo s 31%, svetovej populácie a 25% má islamské náboženstvo, čo predstavuje 1,9 miliardy ľudí. Islám vznikol v 7. storočí a zakladateľom bol prorok Mohamed, profet Mohamed, ktorý dostal informácie priamo od Boha cez anjela Gabriela. To je oficiálny výklad, ktorému každý moslim verí. Islám je abrahamské náboženstvo rovnako ako judaizmus, kresťanstvo a teda aj islám. Je to monoteistické náboženstvo, to znamená, že uznávajú len jedného boha. Není 5 bohov, 10 bohov, ako mali vikingovia, ale iba jeden boh. Slovo Allah je v preklade God a v slovenčine boh. Nejaký rozdiel medzi kresťanmi a moslimami? Kresťania veria Svätú Trojicu, čiže stále to je iba jeden boh, ale Svätá Trojica, kde je Otec, Syn, teda Ježiš Kristus a Duch Svätý. Zatiaľ čo moslimovia majú iba Allaha. Keď si niekto myslí, že sa modlia, tak nie, nemodlia sa k prorokovi Mohamedovi, ale čisto iba k Allahovi. On bol iba prorok. Prorok Mohamed bol prorok, nebol to boh. A tu je rozdiel medzi islamom a kresťanstvom. Islám uznáva, že Ježiš Kristus bol prorok. Oni ho uznávajú a je bol spomenutý v Koráne. Ale neuznávajú to, že to bol boh. Islám tvrdí, že Boh je tak úžasný a tak veľký, že nemohol proste byť Boh v ľudskej podobe. To je to, v čom sa delíme, že my uznávame, že Ježiš Kristus bol aj Boh. Oni povedia, áno, bol to prorok, ale nie, nebol to Boh, ale áno, robil zázraky. Moslimovia uznávajú aj to, že Panna Mária počala Ježiša Kristusa a áno, bola to panna, keď ho počala. S tým sa stotožňujú. Veľa ľudí by sa divilo, ale je veľa podobností medzi kresťanstvom a islamom. Aj v niektoré hriechy, hnev, závisť, homosexualita sú rovnako hriechom aj v kresťanstve a tak aj v islame. Zatiaľ, čo kresťania majú kostoly, tak moslimovia majú mešity. Na Slovensku je tuším 6 mešit, v Bratislave sú 2, ale zvonka nebudeš vedieť, že to je mešita, lebo zvonka to vyzerá ako normálna budova. Ale je to vnútri, to vyzerá ako oficiálna mešita. Keby chceš do mešity ako chlap, mal by si mať určite zakryté ramená, lakte, najlepšie mať proste dlhé tričko a dlhé nohavice. Nemal by si mať odľahané kolena. Pre ženy mali by si mať zakryté vlasy. Na to sa používa hijab. A keď už sa bavíme o tom, ako by dievča malo dojsť, malo by byť celé zahalené, aj vlasy, tvár nemusí mať zahalenú, ale vlasy by malo mať zahalené. A tu si povieme nejaké základy ohľadom oblečenia pre ženy. Veľa ľudí hovorí hijab, nikab, burka a nevedia, aký je medzi tým rozdiel. Nie každé dievča, čo vidí, že je moslimské, má na sebe nikab alebo burku. To prvé, čo keď dajme tomu si v Malajzii alebo v Dubaji a chceš sa ísť pozerať do mešity, tak si kúpiš hijab. Hijab je v jednoduchosti šatka, čo ti zakryje vlasy a krk. To je hijab. Potom máme burku. To je celkové zahalenie tela a takisto aj tváre a oči. Cez oči je sieťovina. Tu je vidno fotky. A potom máme nikab. A nikab je zahalenie tela aj tváre, ale oči je vidno. Takže rozdiel medzi nikabom a burkou je ten, že burka už je sieťovina cez oči, zatiaľ čo v nikabe vidno oči. Potom ešte ako sa ženy majú obliekať, v prítomnosti cudzích chlapov. Cudzí chlap je chlap, ktorý nie je jej manžel, syn, otec alebo celkovo rodina, tak musí mať zahalené vlasy. A takisto aj keď sa modlí. Takže keď je doma a ide sa modliť a je sama, stále si musí zahaliť vlasy, lebo sa modlí. Ale keď sa nemodlí a iba v prítomnosti svojho chlapa, tak nemusí mať zahalené vlasy. Modlenie. Keď sa modlia sa 5 krát za deň a nemusia ísť kvôli tomu do mešity, môže sa modliť aj doma. Keď dajme tomu ste v Londýne alebo v Berlíne a videli si človeka sa ísť modliť, tak sa dá koberček, ale ide sa orientovať na určitú stranu. A tá strana je smerom k Meke. Meka je mesto v Saudskej Arábii, kde je tá čierna kocka, ktorú ste videli, tej čiernej kocke sa povie Kába. A tým smerom sa modlia. Čiže vždycky ideš stať koberček tým smerom, kde je Kába. Čo môžeme ďalej spomenúť, je napríklad Ramadán, alebo to je taký najznámejší sviatok moslimský, čo ľudia poznajú. A Ramadán trvá 29 alebo 30 dní, závisí v akom roku je. A vtedy sa moslimovia nestravujú ani nepijú od kedy vyjde slnko až dokedy zapadne slnko. Čiže keď vyšlo a zapadlo, v tom čase sa neje a nepije. Môže sa piť a jesť, keď zapadne slnko, až dokým nevyjde. Preto je normálne, keď si v moslimských krajinách počas Ramadánu, tak ich vidíš do 4. do 5. rána jesť a piť, lebo vtedy nespia, alebo vtedy je čas, keď môžu jesť. Manželky, ako to funguje s manželkami?
kresťania môžu mať jednu manželku, moslimovia 4 manželky. Samozrejme, žena môže mať iba jedného manžela, to je asi jasné. Hej, môžu mať 4. Pre tých, čo chcú konvertovať teraz na moslim, aby mohli mať 4 ženy, tak to nie je také jednoduché. Priemerný moslim má jednu, na najvyš 2 ženy. Len tí naozaj majetní majú 4, lebo keď ideš mať druhú ženu, tak sa o ňu musíš rovnako postarať ako tú prvú. Čiže keď máš 4 ženy, tak o každú jednu sa musíš rovnakým podielom starať. Príklad, som moslim. Môžem si vziať kresťanku? Áno, môžeš. Musí mať monoteistickú vieru. To znamená, že musí veriť v jedného Boha. V tej si môžeš vziať. Ak verí vo viacerých bohov, tak najprv musí konvertovať na islam. Ak si žena moslimka a chceš si vziať kresťana, tak nie, nemôžeš. Musí najprv konvertovať na islam a potom si ho môžeš vziať. Hej, čo je to rozdiel medzi ženami a mužmi. Ku knihám. Kresťania majú Bibliu, Starý zákon a Nový zákon. Moslimovia majú Korán. Ako sa uchoval Korán? Korán celkovo, keď si ideš prečítať knihu, že si nečítal ani jednu knihu a chceš nejakou začať, začni kľudne Koránom, lebo sa číta oveľa jednoduchšie a je aj kratší. Takže začni Koránom. Ako sa uchoval Korán? Moslimovia často tvrdia, že to je najautentickejšia kniha na svete z toho dôvodu, lebo nemá viacero verzií ako Biblia, čo nám často akože dávajú za vinu, že máme viacero verzií a keď poviem nejaký verš, že tak z ktorej knihy to myslíš, z ktorej verzie. Zatiaľ, čo moslimovia majú jednu verziu a uchovávala sa tým, že sa ju tí najvernejší moslimovia naučili naspamäť. Čiže keď spálime vaše knihy, tak stále si ju zachovali v hlave a potom ju ľahko vedeli prepísať. OK, teraz povieme nejakým slovičkom, čo si veľakrát počul, ale nevedel si, čo znamenajú. Začneme tým halal, haram. Hovorím ich spolu, lebo sú opaky. Halal v jednoduchosti znamená v preklade povolené, permissible. A potom máš haram, čo je zakázané, restricted. Hej. Čiže keď máš halal, často tam napríklad vidíš v Berlíne, že halal market. To znamená, že čokoľvek tam kúpiš ako moslim, tak môžeš jesť. Je to povolené. A potom je opak haram, napríklad bravčové je haram, alkohol je haram a ďalších iných vecí. Ale to sú také najznámejšie v rámci jedla. Ďalšie známe slovičko alhamdulillah, to znamená prejsť tu Allah, chvála Bohu, chvála Allahovi. To sa často používa, keď práve dojeme, tak poviem alhamdulillah, alebo keď sa ma niekto spýta, aký si mal deň, tak ja poviem alhamdulillah, bol dobrý. Hej. Alhamdulillah, it was a good day. Ďalšie slovo mashallah, as God wanted it to happen. Ako si Boh želal, tak sa stalo. Používa sa to v minulom čase. Narodilo sa mi včera dieťa, mashallah. Spravil som všetky skúšky na jednotku, mashallah. A druhé slovičko je v budúcom čase, čo je inšallah. Hej, čiže mašallah, minulý čas, inšallah, budúci čas. Ak Boh dá. Hej, to povieme, že dúfam, že sa mi tento rok narodí dieťa. Inšallah. Dúfam, že budem mať dobré známky. Inšallah. O týždeň idem na dovolenku. Inšallah. To sa používa, keď niečo do budúcna plánuješ, alebo chceš, aby sa niečo v budúcnosti stalo. Vtedy povieš inšallah. Do budúcnosti a mašallah, keď sa to už stalo. Allahu Akbar. The God is the greatest. Boh je najlepší. Hej. Veľa ľudí to má spojené s nejakými teroristickými udalosťami, ale v jednoduchosti toto slovo, keď zápasník vyhrá, tak zakričí Allah Akbar. Samozrejme, nie často to robia, alebo veľa ľudí to má s tým nejakú zlú konotáciu spojenú, ale nie je to nič negatívne. Hej. Keď sa to povie, že Allah Akbar, tak to je pozitívna správa, hej, aby sme sa chápali. Toto je na záver všetko, dúfam, že sa ti video páčilo, daj like, odber a dúfam, že sa vidíme v ďalšom. Inšallah.